your attention, please? May I have your attention, please? Halo. Kto je tam? Kto je tam? Poďte do piči. Halo. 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 Počúvajte. Poviem, čo tu nám účkalo. To jedna okový pil. A zistil som, kto to prúkážem stále. A zajtra na krajský veliteľstvo mi povíte. Halo. Halo, potom bude halo. Halo, kokot jedna, prostý. Barán, týmto jedna okolí pil bolo. A to poznám tady blízko a ostatní zajtra povíte na krajský veliteľstvo špinavého. Získal som potkal voláte. Za to zvířil som detský telefon, ty špinavý hajl, ty nechaj. Halo. Jedno okolí pil. Počúvaj. Už poznám, kto toto pochodeke telefonuje. Už je udaný na bezpečnosť. Počúvajte, ja takto nechal vytráš. Vy posereš, rozumíš? Už poznám, kto to je to huligán, ktorý mňa do detské volá. Už prišiel na stopy. Kaj to môj bratranec? Na to pamataj. Kaj to môj bratranec? No, potom bude bratranec. Nebude zabudnúť. Na to pamataj. Už na stopy je všetko. No, teda to nebudeš poďakovať. Halo, kto je tam? Halo. Kto je tam? A kto je tam? Halo, kto je tam? No tak, halo, kto je to? A keď nepočujete? Papagaj, hľadá pičaja. Ty nechaj, ty. Keď nájdem volanie, tebe poznám, ale elektropistolom vrazím tak dole, aby skapeš, ty obyčajný kurvy. Kto je tam? Černé. Prosím? Černý? Áno. Počúvajte. Ja vás chytím na ulici. Počujte, špina, ty nechajte. Okamžik nechcem tebe odkaz a ja tebe chytím na ulici. Počkaj, ty nechaj, ty vloď, ty handri, ty šmeti. Chytil som druhý a teraz tým odkaz fúka, vidíte, to druhý. To nechaj, to je na teplárka, odtiaľ sa nabudzuje a sa bude povedať, čo to je to. Na to pamataj. Pamataj, Arievi Cero. On to nabuzerovať sa zajtra, bude kde sa vynájdeme. Hello, Bororama? You got 16-pound balls? Maybe